tam, veľmi sa tešíme, že ste prijali pozvanie. V pondelok 22. apríla malo gymnázium Pezinok vzácnu návštevu. Medzi študentov zavítala prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Na pôde školy ju privítala riaditeľka Jana Solgová, podpredseda Bratislavského samosprávneho kraja Martin Kuklovský a študentka a členka študentského parlamentu Pavlína Pilková. Pani prezidentka, dovolte, aby som vás v mene našich študentov a pracovníkov školy a v mene svojom veľkou radosťou privítala na vašej škole, aj na vašej škole vlastne. Deň návštevy bol symbolický a pripadol na Deň Zeme. V rámci diskusie sa preto prezidentka rozprávala so študentami na rôzne ekotémy, ako napríklad zvýšiť povedomie o environmentálnych problémoch, ako sú zmena klímy, znečisťovanie ovzdušia, ochrana prírody, ale aj podpora ekologických a udržateľných aktivít. Ochrana prírody, ale predovšetkým ochrana klímy je jednou z mojich priorít počas celých 5 rokov môjho mandátu. A trošku tá téma išla do úzadia vzhľadom na rôzne krízy, ktoré sme čelili v posledných rokoch, ako bola pandémia, vojna na Ukrajine, energetická kríza, inflácia a prirodzene tým pádom ľudia riešili ako keby iné, akutnejšie otázky ako otázku klímy, ktorá ale rovnako akutná je a myslím, že mladá generácia si to uvedomuje úplne najviac. Veľmi vám držím palce na vašej ceste, každej individuálnej, každý ste originál, cenný, vzácny. Tak vám veľmi držím palce, aby sa vám plnili vaše sny profesionálne a osobné. Po diskusii nasledovala spoločná fotografia so študentami. Zuzana Čaputová sa zapísala aj do kroniky Pezinského gymnázia. Učiteľka pezinská výtvarnička Michála Sirová jej venovala svoj obraz. Spoločnú fotografiu si s hlavou štátu urobil aj profesorský zbor. Záver programu patril symbolickému zasadeniu stromu Javora Mliečného pred budovou gymnázia. Dovidenia. Ďakujeme.